Ty kokos, veľmi vysoko som. Ako to má byť na Najnebezpečnejšie miesta tu na prilome skaly a popadané stromy. My sme na slovenských Benátkach. Takže tieto kopce za nami, väčšina slovenského raja týchto kopcov sú tvorené vápencami. A vápence sa usadzovali v moriach. Tu bolo niekedy more? Toto more bolo pred 240 miliónmi rokov. Čiže toto by mal byť úplne asi najvyššie miesto, kde vidno nejaký prameň toho hornádu. Vidíte hore už vyššie, už tam nevyzerá, že by to mohlo byť niečo tam také veľké. Tak vlastne toto vidí fotograf za fotoaparátom, keď je pod tou čiernou plachtou. A má to vnútri nejaké baterky alebo nejaký druh energie, ktorú to príjma? Alebo Nič, vôbec nič. Tak ideme odobrať vzorku vody, aby sme vedeli, aká je kvalitná voda v tomto ako keby pramení hornádok. Do tejto fľaše budeme odoberať vzorku na chemický rozbor a do tejto na hydrobiologický. Nachádzame sa v geoanalytických laboratóriách Dionyza Štúra a keďže sa nachádzame v chemických laboratóriách, tak potrebujeme mať ochranné prostriedky. Plast už máš, ešte potrebuješ okuliare na oči. Tento pik nám ukazuje, aké množstvo medí sa nachádza v potoku nad prítokom. No tak ja som našiel ďalšieho raka. Je tu znova samec. Fíha, to tu samci pohnúci. Samec hnilec. Je tu samec, pretože má klepeta. A pamätáte si, že Horná bol taký čistý dakedy, že raky tam žili? I raky žili, i ryby boli, i raky boli. Vás naučím aj niečo aj po rómsky, po cigánsky. Madara. Madara je jedna pesnička, to znamená, že neboj sa. Netreba sa báť. No keď sa človek bojí sám seba. A to je hlúpe. Lebo všetci sme rovnakí. Naberi ma špívať. Jo malé gorolek. Jo malé gorolek. Malenka pieľusku. Malenka pieľusku. Kosula po pempek, gačena po brusku. No. Kosuľa po pempek, gačena po brusku. A jak začnú variť, jak začnú tköpiť tie gruli, tak vsypeme múku. Ľudia v minulosti to robili? No a čo? Robili to a čo? A my to tiež robíme teraz, lebo prečo? Lebo... Áno. A aj... Pretože... Taký je svet. Taký je svet. Že tak chceme, že by také sa tradícia zachovala. Ľahké je to? Ťažko však. Takže dneska nás tu bude naháňať medveď. Pôjdeme si s Markom zrobiť oštepy a potom sa ozveme. Zatiaľ čus! Šup! Hore hlava. Super, tak budeme pádať, dobre? Asi 35 sekúnd si polietáme, potom otvoríme pádák, dobre? Dobre, výborne. Sme na vodnej nádrži Ružín a ideme proti vetru. Vidno. Ideš, zmizni, ťahaj! Poďte sem, asi mám zlato. Zlato? Hornáde? Medveď sa zlákne, uteká a keď ešte uteká, tak môžeme ísť za ním a ďalšie zvukové signály. Dobrá robota, keď sa leží pri robote. 3, 2, 1, teraz! Takže Venuša musí byť tam? Takže Venuša musí byť. Venuša môže byť najďalej, Ivanec, asi 45 stupňov od Slnka. Čo to je potom? Jupiter. Kto povedal? Ja. Dostaneš pohľadicu zadarmo. Čaute. Práve sme na sútoku rieky Poprad. Dokončili sme všetko, čo sme mohli. Prešli sme naozaj celú rieku. Sme teraz úplne na konci rieky Poprad, niekde v Poľsku.
A aký máš z toho pocit, Martina? Že pôjdem domu jesť. Už konečne. Pocit. Aha, pocit. Výborný, super, ja som super. Aký máš ty z toho pocit? Zima mi je. A čo ty? Výborný. Prešli sme z rieku. A čo ty? Ja mám dobrý, veľmi ma to bavilo a to je všetko. No tak z nás už sa nikomu padlovať asi už nechce. Nie. Ale dúfame, že všetkým divákom prajeme, aby toto mohli zažiť tiež. Áno. Cez život.